Čaute teda, včera som si vyrobila z papiera nechty na ASMR a dneska budeme s mojimi vecami robiť ASMR. Tak, ASMR budeme robiť. Figurka nosorožec. Je to fajný zvuk. Sprunky plišak brúd. Neviem, či ho poznáte, ale ideme s ním robiť. Je to proste plišak. Dobre sa to robí. Ten je tiež fajný zvuk. Mušľa morská. No je to ulita morská, ale neviem, ako sa to volá. Dobre to znieva. Taba squishy. Je to dosť lepkace a nechcem si zničiť moje nechty, ale je to príliš dobrý zvuk. Masť na tvár. Balea. Hračkarský policajný preukaz. Krabička na gumičky. Hrebeň na vlasy. Detská pasta na zuby. Šampón na vlasy. Veľmi dobre to znieva. A teraz vám urobí ASMR moja mladšia sestrička. Urob. Tu prečo sú veľké nechty. Urob. No a teraz vám zase urobí moja mladá sestrička ASMR s toaletným papierom. Pekne to znieva. Áno. Dobre. Tak ahojte. Ahojte.